Hace ya tiempo te volviste uno más. Y odio cuando estoy lleno de estrés. Láska, čo myslíš? Dneska nám to neuletí? Dúfam. Ale ide ešte večer jeden. Takže v pohode. Výzar. Čo, Láska? Však ja vím. No porozprávaj. Sme na letisku. Dneska dúfame, že aby nám to neuletelo, že áno? V tom istom bare? Sme v tom istom bare, ale sadli sme si na iné miesto, aby to nebolo, že sa nám neopakujú veci. Dali sme si kávu a croissant. Iba kávu. Ja iba kávu. A ďalej? Na nič. A ešte nemáme gate, tak uvidíme. Check-in bol v pohode? Som stresný. Záchod bude? Áno, ale predtým. Y odio cuando estoy lleno de este veneno y oigo truenos sin estar. Y me has hecho donde estoy, se me aparecen mil planetas. De repente esto es una alucinación. Quiero ver tu otra mitad, alejarme de esta ciudad y contagiarme de tu forma de pensar. Miro al cielo al recordar, me doy cuenta otra vez más que no hay momento que pase sin dejarte de pensar. Sme v Malage a sme strašne hladní. Ideme nájsť niečo, aby sme sa napapali a naplnili brúška troška. Ubytovali sme sa, let bol dobrý, troška to s nami hádzalo, keď sme pristávali, zarezervovali sme si na dnes noc kúsok od letiska za 87 € s výhľadom na more a museli sme si doplatiť ešte aj parking pre auto. Auto sme si požičali na letisku za 220 € do soboty, ale je to veľmi pohodlné, keď si požičate auto na letisku, lebo nemusíte nič riešiť, idete rovno odtiaľ a tam ho aj donesete, keď budete letieť domov. Takže za mňa to je fajn, mal plnú nádrž, je to klasický Fiat 500, takže ty už si zvyknutý, že Láska, a sme hladní, takže potom. Quiero ver tu otra mitad, alejarme de esta ciudad y contagiarme de tu forma de pensar. Miro al cielo al recordar. Teda na Španielsko? Sin dejarte de pensar. Láska, práve sme došli ku katedrále v Malage a dám ti otázku. Čo myslíš, prečo má iba jednu väžu? Všimni si to, tuto nemá, tu má. A prečo je tomu tak? Povedz. Ja vím. Poď, ideme sem. Majú preto, Španieli sú takí cigáni a došli im prachy. A tak nedostávali. Naozaj, je to tak. A volajú ju, že jednoruká katedrála. No? Dobre? Zazvieš niečo nové? Sin estar, que me has hecho donde estoy, se me aparecen mil planetas. De repente esto es una alucinación. Quiero. Dieta od 1 do 10. 12. Hola. Tak, môj manžel si vymyslel takú fotku, on by chcel. A on mi stále hovorí, že nemám vymýšľať trasy, kde sú kopce a kde sú stúpaky. A teraz mi povedz, ako sa vlastne cítiš? A ja som šťastná, že si to vymyslel on a nie ja. Doma veľkú hlavu. No, boli sme sa pozrieť na to miesto nad Malagou, kde vidíte na tú arénu pre toreadorov s bíkmi. Viete, červená plachta, bík, človek v divnom oblečení.
No a došli sme tam, bolo tam strašne veľa ľudí, teraz ideme dole. Bolo to otvorené akože aj cez deň, aj večer a teda ideme sa pozrieť ďalej. A je to free. A ideme sa pozrieť ďalej. Už je spokojný, už ide kopcom dole. Už nemá problém, ale bere mi foťak, lebo ma boli krk. Oni tí Španieli tu normálne majú takúto krásnu, takýto párčik vlastne, ktorý vyzerá ako u nás v botanickej záhrade. Len tak popri prístave a všade tu lietajú papagáje. A teraz ich není úplne vidno, ale také zelené. Aha. To si môžete zobrať domov do obývačky. Aha. Krásne. Wow. A hento. To je veľké. To je banánový. Čo ti dáva? Pán Gažo je tiež unesený. Ideme do auta? Už bolo dosť nízko. Už má v nohách. Aha. Aleja. No a tu je prístav. A tam máme pod tou kockou, tam je tá kocka, ktorú si všetci fotia. A pod ňou máme auto. Aha. To si ešte vidím. Aha. Toto je veľmi pekné. Pozrite sa na to. A voní to jak chlor. Ale wow. Čo si? Forma de pensar, miro al cielo al recordar, me doy cuenta otra vez más que no hay momento que pase sin dejarte de pensar. Esta distancia no es normal, ya me he cansado de esperar. Los billetes para amarte, no quiero ver nada más. Krásne dobré ránko, my sme sa už dneska zobudili a ukážem vám dnešný náš výhľad. Jediné, čo to ruší, je tá červená strecha. Mali sme krásny východ slnka. V Španielsku vychádza slnko o niečo neskôr, než u nás. Vy už máte krásne slniečko, je 8 hodín, nám to ešte len vychádza. Malo by nám do obeda troška sprchnúť a dneska máme také plány, že ideme sa pozrieť do botanickej záhrady a túto v Malage a odtiaľ sa poberieme smerom na sever, tým, že pozrieme jedno malé mestečko a budeme smerovať do Kordoby. Uvidíme, koľko nám to bude trvať a vôbec nevieme, kde dneska budeme spať, takže necháme sa prekvapiť a uvidíme. Dorazili sme do botanickej záhrady v Malage, historickej botanickej záhrady. A ideme čerpať inšpirácie na našu záhradu. Čo na to hovoríš ako tvorca obsahu? Schody. Schody. A to hore, tam ten kopec patrí tiež? Je súčasťou tejto záhrady? Ideme tam hore. To vážne? OK. Čo robí? Prší. Lebo čo? Lebo my sme išli do Stredomoria. A kebyže ideme o mesiac neskôr, tak čo by robilo? Pršalo.
A jaké bude počasie o týždeň? 27 stupňov. A jaké budú letenky o týždeň? O polovicu lacnejšie. Nehovorím. No sé a dónde voy, no es real. Hace ya tiempo te volviste uno más. Y odio cuando estoy lleno de este veneno. Týmto videom pozdravujem moju kamošku Peťu, ktorá si ide monstery. Že u nás je rakosie pri vode a tu monstery. Láska, čo sú tam? Bambusy. Pozrite sa, aké bambusy. Mali zjesť. Ale máš tam aj skleník. Tu neprší. Tu. Ty si mi nepovedal, že si spravíme výlet do dažďových pralesov. Bohužiaľ, toto nebol môj nápad. Ale je to tu krásne. Divoký Jano má raz na zemi. Odkiaľ si vyliezol? Bol som povedz. Citronom. A dnes si pozrite sa na toto. To je krásne. Bambusový háj. Pozrite. Z toho by sa dala aj chatrč postaviť. Tu z toho máme plot. Čo sa budú trocharčiť? No, troška sme zmokli. Ale som v bambusovom háji. Niekde tu mám aj pandu. Tam sa prechádza. Troška nám je zima. Ale v podstate sme videli všetko, čo sme chceli vidieť. Troška už vychádza slniečko. Pozrite sa, tu si môžete dať piknik, keď máte niečo so sebou na jedenie. No samozrejme, že nič nemáme na jedenie so sebou, lebo však by sme boli na raňajkách, my sme sa napapoškali. Ale už pôjdeme v aute. Budeme namiesto klímy riešiť, že či kúri. A dúfam, že kúri. No tak sme si dali kávu, druhú dneska, druhá, čo sa absolútne nedá piť. My tu máme 10 stupňov a leje. Si odskočili na kavičku. Hovorí sa, že... Ešte zadefinuj, že to je kapučino, prosím ťa. To je kapučino. Hovorí sa, že život je príliš krátky na to, aby sme pili zlú kávu. K tomu sa má dobre dané životy. Ja som práve odpadla. Hace ya tiempo te volviste uno más. Y odio cuando estoy lleno de este veneno y oigo trueno si no estás. Yo donde estoy se me aparecen mil planetas. De repente esto es una alucinación. Quiero... No, už mám premyslené. Takže ja si sadnem na tú fontánu. Ne, ty si sadneš na tú fontánu. A ja sa sedem na to. Sin dejarte de pensar, esta distancia no es normal. Ya me he cansado de esperar tus billetes para amarte. No quiero ver nada más. Slniečko, prešli sme pár kilometrov, videli sme mestičko ísť na jar.
Chutí ti to? Hej? Škoricové. No, y hoy otro no si no estás. Hace ya tiempo te volviste uno más. Y odio cuando estoy lleno de este veneno. Čo ide jesť majiteľ pizzerie na dovolenke? Sír. No, y hoy otro no si no estás. No, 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 no. Sueñas altos el poder que te han dado desde el cielo. Krásne dobré ránko, tak my sme sa zobudili, dneska sme spali v Seville, spíme v takom hoteli cez most, cez rieku a to je akoby, že spíte v Petrške od Bratislavy, kúsok a tak až na Slnečnicách by som to nazvala. No a lebo tu bol tiež sviatok, si predstavte, že tiež je to sviatok 1. mája, tak ako asi to nejaký celoeurópsky, možno celosvetový, neviem. A všade bolo včera 1 000 000 ľudí. Došli sme do Kordoby, masovka. Došli sme, pozreli sme, čo sme chceli, urobili sme fotky, čo sme chceli. No, quiero ver tu otra mitad, alejarme de esta ciudad y contagiarme de tu forma de pensar. Miro al cielo al recordar, me doy cuenta otra vez más que no hay momento que pase sin dejarte. A potom sme išli smer Sevilla, po ceste sme si našli tento hotel, ako horko ťažko, ceny brutálne, že pod 150 sa nikto s vami ani nebaví za noc, tu fakt akože také pálky. No a potom sme vlastne večer ešte, keď sme sa ubytovali, tak sme išli ešte pozrieť Sevillu. Chceli sme pozrieť ten, ja to volám, že úl, to moderné umenie, ktoré majú v centre. A hovoríme si, že bola tam fronta, že ideme sa teda najprv najesť, tak sme hľadali tam reštauráciu, všade samé tapasky a drinky, my nejsme moc drinkoví, tak a chceli sme sa poriadne najesť, tak sme hľadali. Nakoniec sme našli reštauráciu, pizzeriu, kde robili neapolskú pizzu, ale čakali sme dosť vonku, troška, kým sme vlastne došli na radu, lebo tam bola fúka. Hovoríme si, prečo asi? Tak hovoríme, že OK, tak ideme sa tam napapať. Pizza bola, že bola som v Neapole, precestovala som celú tú oblasť a musím povedať, že tá pizza bola fakt jak v Neapole a okolí. Bola úplne úžasná, perfektná. A vlastne potom sme chceli, že ideme sa pozrieť teda na ten úl. Niekto to volá hríby, niekto úl, inak sa to volá. Potom to pozriem, alebo to tam dole doplním. Išli sme to pozrieť a že ideme si kúpiť listky a nikto tam nebol. Bolo to zavreté. A že predávajú dole, že na -1, tak sme sa tam išli pozrieť. Ty kokos, taká rada. A už bolo nejak 9:45 v noci. Tak hovoríme, že tak asi nič, tak kašľame na to. Ideme spať, boli sme strašne unavení. Takže nešli sme hore, ale spravili sme pár fotiek zo spodu. Al recordar me doy cuenta otra vez más que no hay momento que pase sin dejarte de pensar. A dneska nás čaká vlastne, ideme sa vrátiť späť do Sevilly, ideme pozrieť námestie Španielov. Je tam nejaká taká poďka a na nej tam by som chcela ísť. Potom je tu krásny palác, Alcázar, kráľovský, do ktorého samozrejme už nejsú listky. Nehovorím nič zas, lebo pani Gažová, no ale nevadí.
máme dôvod sa vrátiť. No a potom pôjdeme smer Ronda. A kde budeme spať, nevieme, uvidíme. To je nejaká záhrada, láska, je otvorená. Cuando estoy lleno de este veneno y oigo un trueno si no estás. Que no sé a dónde voy, no es real. Hace ya tiempo te volviste uno más. Y odio cuando estoy lleno de este veneno y oigo un trueno si no estás. ¿Qué me has hecho? ¿Dónde estoy? Že je to pekné. Sme na námestí Španielov. Alejarme de esta ciudad y contagiarme de tu forma de pensar. Miro al cielo al recordar, me doy cuenta otra vez más que no hay momento que pase sin dejarte de pensar. Esta distancia no es normal, ya me he cansado de esperar. Tus billetes para amarte no quiero ver. A je veľmi pekné. Como el viento, frío como la piedra, que no tiene movimiento, y yo te sigo esperando en el tiempo. En el río. To je... Máš kapučinko? To není kapučino, to je keby, že sa vrátime do socializmu a v Chorvátsku robia také kávy. tiempo te volviste uno más. Y odio cuando estoy lleno de este veneno y oigo truenos si no estás. No, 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 no. Sueñas altos, es poder que te han dado desde el cielo. No, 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 no. Quiero ver tu otra mitad, alejarme de esta ciudad y contagiarme de tu forma de pensar. Miro al cielo al recordar, me doy cuenta otra vez más que no hay momento que pase sin dejarte de... Signore! Bellissimo. Oh, bazen. Lleno de este veneno y oigo truenos si no estás. Que no sé a dónde voy, no es real. Láska, tá dievka si mala. Poď doriť. Ukáž sa. Čo tu máš na hlave? Kuchárskú čiapku. Si sa dal na nové povolanie? No. Ideš variť deťom? Ja pôjdem variť a ty pôjdeš fotiť. Krásne dobré ráno. My sa nachádzame, dneska sme sa zobudili v Ronde a zažívam takéto krásne ráno. A viete, čo tu lieta? Normálne, že pávy. Normálne, že nad nami
včera sme sa prechádzali a som strašne vyzerám. A preletel nado mnou páv. Hovorím, čo to znamená? Bocian, to sú deti, ne, vrana, to si hovorím, že tak čo už, ale páv? Tak som si to googlila, je to nejaká bohyňa, nejaká tibetská, ktorá nesie poznanie, múdrosť. Tak asi budem múdra teraz. Čo? Išiel si do Španielska na to, aby si nakupoval v Lidli? Banany. Za koľko? Neviem. Euro 45. Tu forma de pensar, miro al cielo al recordar, me doy cuenta otra vez más que no hay momento que pase sin dejarte de pensar. Esta distancia no es normal, ya me he cansado de esperar tus billetes para amarte, no quiero ver nada más. Kde sme to zastavili? Aký pôžitok máš z tunajšej kávy? Čo? Otvorila by si tú kaviareň? To aká by bola vyťažená? No, im to Vieš, nechutí. aká by bola vyťažená, kebyže si tu otvorím, tu ľudia by konečne zistili, jak má chutiť káva. Ty, poďme robiť biznis, zbohatneme. Otvoríme si kaviareň v Španielsku a naučíme ich piť kávu. Bude sa volať Mucho de Pugi. Mucho de Pugi. No čaute. Nezrekapitulovala som včerajší deň. Včera išli sme pozrieť najprv tú Sevillu. Všade bolo strašne veľa ľudí. Zas. Takže išli sme si dať kavičku, potom sme išli pozrieť najprv sme išli pozrieť na meste Španielov. Bola zima ešte dosť. A bolo to pekné. Chceli sme si prenajať aj tú loďku, tam keď si budete pozerať fotky, tak uvidíte tam také loďky, no lenže pri nich nikto nebol, nedalo sa to nikde prenajať ani nič, tak sme si povedali, že nevadí, kašleme na to, spravili sme nejaké fotky, potom sme išli na kávu a ťahli sme smerom tá katedrála, tá najväčšia v Sevilli, kde bola fronta a nám bola zima a v kostoloch je ešte väčšia zima, tak sme si povedali, že sereme na to, že nechceme, aby nám bola väčšia zima. No a potom sme išli, že ideme pozrieť ešte ten Alcázar, na ktorý sme samozrejme nemali lístky, ale že hovoríme si, možno sa tam dostaneme. Ne. Tam bola fronta, lístky vypredané do 5. mája. 5. mája ich môžem oprdeť. To tu už nebudeme, to budeme na Slovensku. No, a tak sme išli teda ďalej. Zo Seville sme išli pozrieť dedinku Setenil de la Bodegas, ktorá sa nachádza kúsok od mestečka Ronda a je zaujímavá tým, že sa nachádza, alebo teda domčeky sú zasadené pod takou previsnutou skalou. Došli sme tam, boli sme strašne hladní, zaparkovali sme za 2 eurá.
za 2 eurá a sme sa išli napapať, dali sme si mix tapasiek, bolo to fajn a potom sme vlastne sa prešli, dali sme si kávu, urobili sme fotečky a išli sme ďalej smerom na Rondu. V Ronde sme sa ubytovali do veľmi pekného hotela, to tam dám zostrih tej izby, strašne sa mi to páčilo, pretože my sme zvyknutí vždy bývať v takých tých moderných hoteloch, pekných, s bazénom, 4 hviezdičky. Toto bol úplne iný, toto bol taký rodinný hotel s takými veľmi charakteristickými izbami pre oblasť danú a bývali sme 7 minút pešo od úplného centra. Takže keď sme sa ubytovali, tak sme išli pozrieť vlastne ten most. No, k tomu mostu. Keď si budete dávať fotky z Pinterestu, inšpiračné, tak uvidíte krásne fotky v perfektnom uhle, kde čajočka pobehuje v klobučiku, teší sa po cestičke. Španieli si povedali, ne, my ideme z toho vyťažiť prachy a postavili tam vlastne taký chodník, dajú vám veľmi štýlovú stavbarskú čiapku, zaplatíte 5 eur na hlavu, aby ste sa tam vlastne mohli ísť akože pozrieť. Absolútne to není fotogenické, keď tam sú všade kovové zábradlia za mňa. Takže skôr uškodili, než, ale dobre, zarobia na tom, akože nebudem im to vyčítať. No tak sme si to pozreli, odfotili sme si to, no a potom sme vlastne išli sa navečerať a dali sme si, že konečne si dáme kura. Kura bolo dobre upečené, ale môj muž chcel prsia, tam bolo, že prsia, donesie mu stehno, tak bol troška nešťastný, že láska moja. Gazpacho. Krajinu nielen spoznávame, ale aj ochutnávame. Čo ti? Toto není možné. Čo tam cítiš? Maliček bol? Hrozno. Vymeníme si to? No a potom už sme boli strašne unavení, tak sme sa len prešli okolo tej areny toreadorskej. No a keby ste chceli vedieť, tak vlastne zrovna v Ronde vznikli, to je vyslovene, že kolíska toreadorských zápasov. Že král Filip II okolo roku 1500 tu prvýkrát zaviedol boje rytierov na koňoch s bíkmi. Potom neskôr ich vystriedali vlastne toreadori, ale akože v Ronde je tá kolíska. Tak sme sa prešli okolo tej pôvodnej arény, ktorá už bola zavretá. Otvárali ju ráno o 10, ale to už sa nám nechcelo ísť vlastne. Už sme chceli potiahnuť ďalej. Potom sme išli na hotel, noc v ubytovaní stala 95 eur. Spálilo sa nám dobre. Išli sme vlastne, ráno raňajky boli formou, takou veľmi domácou formou. Týpek, volal sa Paolo, nám podal ruku, zoznámil sa s nami, vysvetlil nám všetko nám vlastne pripravil na stôl. Bolo to také rodinné, komorné, páčilo sa nám to, chutilo nám. Sme sa dobre naraňajkovali, potom sme zbehli do Lidla. A z Lidla sme už vlastne vyrazili smer Gibraltar. Dneska sa ideme vybrať na Gibraltar. A po ceste sme uvideli stĺpy, na ktorých hniezdia bociany. Strašne veľa bocianov. A prvýkrát v živote som videla velikánsky strom, a na ňom asi 7 bocianých hniezd. To som v živote nevidela, jak tí bociany naozaj, že žijú, že áno, sú tu aj na stĺpoch, ale teda normálne na strome. To bolo úplne krásne. No a teraz už sa vlastne blížime k Gibraltaru, už za chvíľku ukazuje nám príchod na parkovisko za 5 minút. By sme mali byť
na parkovisku, kde musíme nechať auto a odtiaľ pôjdeme pešo, ale tuto nad nami sa už čnie Gibraltar a tam si musím vypnúť telefón, lebo neviem, či viete, ale Gibraltar sa vlastne nachádza, je to oblasť, ktorá patrí Veľkej Británii, čiže ideme na chvíľku do Anglicka sa pozrieť. Čo v Anglicku sme ešte neboli, takže ideme si to pozrieť. Takže toľko k tomu a uvidíme, čo bude ďalej. Povedz papá! Papá! No más. Y odio cuando estoy lleno de este veneno y oigo trueno sin estar. No, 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 no. Sueñas altos el poder. Už sme, kde sme? V autobuse, nejdem pešo. Ale kde sme? United Kingdom. Sme v anglickej provincii Gibraltar. Už sme prešli cez pasovú kontrolu. Normálne, že auto sme nehali tam sú parkoviska. Tam sme nehali auto. Teraz sme prešli cez pasovú kontrolu. Normálne, keď dojdete do štátu, ktorý není súčasťou Európskej únie. A teraz sme si kúpili lístok na autobus a ideme na lanovku, lebo ako odtal potol, áno? Nebudeme sami prechádzať. Povedz. Que te han dado desde el cielo, no, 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 no. Quiero ver tu otra mitad, alejarme de esta ciudad y contagiarme de tu forma de pensar. Miro al cielo al recordar, me doy cuenta otra vez más que no hay momento que pase sin dejarte de pensar. Nejdem, sa bojím. No takže, sme na Gibraltáre, videli sme opice, je mi ich troška ľúto, lebo tí ľudia ich tu strašne naháňajú. Troška mi to pripomína, ako keď sme boli v Egypte a turisti tam naháňali s loďmi delfíny. Také, že to je také. Láska, povedz, koľko sme čakali dole? 2 hodiny. V rade. 2 hodiny. Je 3:30. Ja som myslela, že už budeme na ceste do Marbely. O takomto čase. Strašný masaker. Takže odporúčam vám kúpiť online lístky dopredu a dojsť sem ráno. Tak. No a 19 libier bez prechádzky v tom naturálnom parku, lebo akože to sa mi nechce sa do nejakých jaskyn kúkať a ja na také parkotiny nejsem. Že fotečka. Inak viete čo? Hento tam vzadu. To je Afrika. No a to je Gibraltarský prieliv. Ináč tí ľudia, ktorí nevedia, Gibraltarský prieliv je miesto, kde sa vlieva Atlantický oceán do Stredozemného mora. Pretože stretla som sa s tým, že nájdu sa medzi mojimi známymi ľudia, ktorí to nevedia. Takže keby ste chceli vedieť, tak je to tak. A ja som ináč kúkala ešte aj dokument, taká zaujímavosť, že pred mnohými miliónmi rokov vlastne Stredozemné more nebolo. Že Gibraltar vlastne bolo jedno celé pohorie a to pohorie jedného dňa prasklo. A tá voda sa začala váliť do toho údolia Stredozemného mora a celé to zaplavila. Že to bolo niekoľkokrát násobne silnejší prúd vody, než sú Niagarské vodopady. Takže toľko. Teraz si o niečo múdrejší. Pocikni sadnúť. Mogla mi to košárku. Sa neboj, bližšie. Bližšie. Ešte, není ťa vidno. Sa usmiela? Ona sa na mňa kúka. A choď teraz ty k nej. Nie, nejdem.
Hace ya tiempo te volviste uno más. Y odio cuando estoy lleno de este veneno y oigo trueno si no estás. Sueñas altos el poder que te han dado desde el cielo. No. Quiero ver tu otra mitad, alejarme de esta ciudad y contagiarme de tu forma de pensar. Miro al cielo al recordar, me doy cuenta otra vez más que no hay momento que pase. Chutí to jak puding. Jak čokoládový puding. Ako to hodnotíš, láska? Churros. Lango s čokoládovým pudingom. Dobre. Takže, jaké je more? Prvýkrát tento rok. Ježišmaria! Ježišmaria! Veľmi je svieža. Tu je bazén, ktorý nepoužijeme. Zase raz. Máme ďalší bazén. Tu. Tam. Je more. Ale aj tam. To je hotel, ktorý musel byť pekný, keď ho postavili. Už je taký trošku starší. Také sociálne prípady tu bývajú. Golfové ihrisko. Že vraj tu má niekde na kopci vilu aj Putin. Však boli tu. Povedz včera, aké auta sa tu pohybujú. Lambo, Ferrari. A najlepšie z nich asi bolo Porsche. GT. 911. Tento hotel je taký troška starší, ale je veľmi pekný. Je to tu úplne super. Majú tu aj čokoládu. Joj. Hace ya tiempo te volviste uno más. Y odio cuando estoy lleno de este veneno y oigo trueno si no estás. Sueñas altos el poder que te han dado. No čo? Je to krásne. Zatoč sa. A tady budu bydlet. Ty si prvá? Podaný a vysejte a počúvajte. A robte, čo vám prikažem. Que pase sin dejarte de pensar. A bufet ako v zoo. Že, láska? No sé a dónde voy, no es real. Hace ya tiempo te volviste uno más. Y odio cuando estoy lleno de este veneno y oigo trueno si no estás. No sé a dónde voy, no
Dones to menučko, lebo tá vytriskam. Že som to stihla natočiť. Naozaj? Čo to máš? Dietu. Dieta Papaj. je moje druhé Koľko meno. som objednal ty dnes? Ty Ja. jedno, ja dve. Koľko ich máme? Díky, láska. No, na to. De esta ciudad y contagiarme de tu forma de pensar. Miro al cielo al recordar, me doy cuenta otra vez más que no hay momento que pase sin dejarte de pensar. Esta distancia no es normal, ya me he cansado de esperar tus billetes para